Čaute, dneska ochutnám dračie ovocie a marakuju. Tak, už som si to rozpolila, toto je celé a to už som si rozpolila. Začneme mango marakuja. Tak, mám tu lyžičku. Je to slízke. Je to kyslé, tie oriešky, alebo nie oriešky, ale tie semiačka, v tom sú kyslé a trošilinku to je sladké, tá šťava, alebo neviem, čo to je. Ešte raz to ochutnám. Tomu by som dala asi takých 8 z 10, alebo ne, asi 7. Nemám až tak rada kyslé veci, ale nevadí mi to. Dala by som si to možno ešte niekedy. A ďalej tu je toto, dobre, dračie ovocie. Dobre, to ochutnám. Nejde mi to nabrať s jednou rukou. Dobre. Tak. Tu máme. Ja si to musím dať ešte raz, lebo neviem rozriešiť tú chuť. Neviem, je to jakoby úplne mäkké kiwi, bez chuti skoro. Trošilinku úplne, ale na konci to je také dosť sladké. Ale úplne len trošilinku. Ináč to je také, jak keby ste jedli kiwi bez chuti. Není to zle, má to byť fest zdravé nejaké, plné vitamínov. Keby mi to niekto dal a že nech to zjem, no tak to zjem, lebo to je také, už by som si to asi nekúpila, ale nie je to až tak extrémne zle. Takže asi taký. Ešte tu mám hurmikaký. Neviem, či to poznáte, ale to normálne sa to pridáva. Ja som to mala ale veľmi dávno, takže ešte teraz ochutnám. To som tu nechala, lebo celkom mi to chutí. Je to také, že keď si to dáte, tú marakuju, no tak to naberete takú energiu. No a ideme ochutnať hurmikaki. Či mi stále chutí jak niekedy. To je dobré. Chutí to jak, k čomu by som to prirovnala. Mäkká hruška, úplne taká sladká, ale nie strašne fest. Tak akurát. Toto vyzerá vnútra. Tomu neviem.
lepšiu chuť. Toto tu si ešte možno niekedy kúpim. A toto tu. Hormikaki je také sladké. Konzistencia jak hruška. A také dobré. Tomu asi takých 8,5. To je fakt dobré. Tak. Nejak to celé dokopy hodnotím. Či by ste si to mali kúpiť alebo ne. Dračie ovocie. Keď to chcete skúsiť, ja som to strašne chcela skúsiť, ale myslela som, že to bude oveľa lepšie. Takže kúpte si, ale možno to bude strašne chutiť, ale bolo to bez chuti, tak ako som hovorila. Marakuja, tu si kúpte, skúste to. Keď máte radi kyslotu, tak toto vám bude veľmi chutiť. A hormikaki určite. Ten, kto má rád sladké, aj také klasické ovocie, tak toto je akoby hruška, trošku viacej sladká a lepšia. Takže, tak, čaute.